Myslím, že to tu môžem povedať v piatok, to znamená zajtra, 12:20 mám telefonický rozhovor s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským. A ja sa ho chcem spýtať, Volodymyr, to naozaj chceš stratu podporu Slovenskej republiky v tvojich európskych ambíciách? Lebo ty strácaš podporu Slovenskej republiky v európskych ambíciách. Všetci nám hovoria z Ukrajiny, vy nemôžete kupovať plyn. Pretože ak kupujete ruský plyn, tak podporujete v podstate ruskú vojenskú mašinériu v boji proti Ukrajine. A ja na to odpovedám, no pozor, ale v roku 2025 výrazne stúpol vývoz skvapalneného plynu z Ruskej federácie do západných krajín Európskej únie. Tak prečo na náš úkor moralizujete? Tak my ten malý objem plynu si nemôžeme zobrať, ale Francúzsko, Nemci, Španieli veselo môžu nakupovať skvapalnený plyn z Ruskej federácie. Kupujú Spojené štáty obohatený urán alebo nekupujú obohatený urán z Ruskej federácie? No kupujú. Ale mám teraz obviniť prezidenta Trumpa, že tým, že kupujete obohatený urán, podporujete vojenskú mašinériu?